Ahojte, tak ja vás vítam pri ďalšom replay, pri ďalšom videu. Tentokrát to nebude replay, ale bude to videjko na tému alfa. Mnohí z vás ste tento názov počuli, určite asi viete, čo to znamená. Lenže alfa nie je tak celkom alfou, ako by sme mohli povedať, keď sa pozrieme pre príklad na túto Škodovku vzor 55, tak jej alfa je 470. A ja som si dal niekoľko bitiek pred niekedy medzi sviatkami alebo cez Vianoce, nepamätám si to presne, alebo po sviatkoch, lebo ma to zaujímalo, že či naozaj tá alfa je alfou, či naozaj to číslo, ktoré vy vidíte pri danom tanku a vám dáva také poškodenie. Veľmi dobre viete, že sa vám stáva, že vám dá viac, že vám dá menej a tak ďalej. No a mňa zaujímalo, okoľko je to viac a okoľko je to napríklad menej. Dal som si niekoľko bitiek s TDčkami, s ťažkým tankom aj s metkom a strieľal som ale iba APčka, čiže strieľal som základnú muníciu. Kde boli APčka, tak APčka, kde boli APCRka, tak jednoducho nepoužíval som goldy a nepoužíval som hečka. Ešte sa vrátime k tej alfe. Čo to tá alfa je 470? Vy keď sa prepnete na náboj, tak vy tu máte horné máte poškodenie, vrchné číslo je prieraznosť panciera, čiže medzi 246 až 272. To je hrúbka pancieru, ktorý to bežné APčko by malo prebiť. Môže to byť aj o čosi viac, pretože ako viete, v tejto hre funguje RNG a RNG tu má pomerne veľkú hodnotu. Dovolím si tvrdiť, že pokiaľ je to, alebo ak to bude v prípade ako alfy, tak je to niekedy až 18%, čo je hodne. A to druhé číslo, tak to je to poškodenie. Na to som sa ja zameral, pretože zamerať sa na prieraznosť, to nemáte šancu, ale po výstrele vám ukáže, koľko máte teda to poškodenie. A tá alfa sa vypočíta, že najvyššie číslo odčítate od toho najnižšieho, vyjde vám rozdiel medzi tými dvomi číslami, vydelíte to dvomi, no a to číslo, ktoré vám vyjde, pripočítate buď k tomu najmenšiemu, alebo odpočítate od toho najväčšieho. A v tomto prípade by to vyšlo tých, koľko tam bolo, 470? Mám pocit, počkajte, hneď sa pozriem. 470. To je vlastne ten priemer, ten stred toho. A ja keď som hral niekoľko tých bitiek, tak som zistil, že ak máte základnú muníciu APCRka, a teraz budem hovoriť iba príklad, aby ste ma pochopili, a vaša alfa bude 400, tak po bitke, keď spriemerujete počet vystrelených nábojov, ktoré ste premenili, ktoré spôsobili nejakú damage, a vynásobíte to, alebo inak to poviem, váš konečný damage po bitke vydelíte počtom striel, ktoré spôsobili nejaký damage, tak zistíte, že pri vašej alfe 400 ten váš priemerný damage alebo priemerná alfa nie je 400, nie je 380. V mojom prípade pri APCR-kách to bolo 320 alebo 330. Naozaj hovorím vám pravdu, mám to odsledované, nehrával som replaye, možno by som ich aj našiel v archíve niekde, ale nechcelo sa mi to, pretože nie je to nič také, čo by... jednoducho sa mi to nechcelo nahrávať, ale pri tej Alfe 400, a ak budete mať základnú muníciu APCR-ka, tak budete ďaleko od svojej Alfy. A to môže byť rozdiel niekoľko desiatok damageu. Ja som to mal asi nejakých 320 až 430. Pokiaľ máte základnú muníciu APčka, ten rozdiel je takisto, len už to nie je tak veľké, pretože
tie APčka, mám pocit, netrpia tak na vzdialenosť a uhlovanie panciera, ako trpia APCR-ka. Čiže pri tej Alfe 400 ja som mal priemerné poškodenie asi 360. Opäť to ale nie je tá Alfa. Je to podpriemer. A bolo to vždy podpriemer. Ešte sa mi nestalo za tých niekoľko bitiek, keď som toto skúšal, aby som ja mal priemerné poškodenie vyššie ako je Alfa. Nikdy sa mi to nestalo. A toto tu trošku považujem za nejaký taký odrb zo strany VGčka, že vám píše, že Alfa 400, ale vy tú Alfu 400 dosiahnete z 10 rán jednu, možno dve a zvyšok budú nízke, tzv. Low rolly. Takže no toto je vec, ktorá sa mi na tom nepáči. Hej, že vám niečo píšu, čo by ten tank mal, to je ako, zoberte si, že na S100 si zoberiete pancier, ktorý je veľmi tvrdý. Kde ju mám? A tá S100 by mala mať na predku pancier 200 mm, hej, tým, že ešte naklonený a tak ďalej. A teraz si zoberte, že tu je číslo 200, ale vlastne realita bude taká, že ten pancier bude mať 130. No jak sa budete cítiť, keď si poviete, že však ten pancier môj to vydrží proti deviatkám a budú vás tam prestreľovať a vy sa budete škrabať po hlave, že jak je to možné. Tak takisto aj toto. Vy keď máte raz Alfu 400 a vystrelíte 10 nábojov, tak by to malo byť okolo 4000 a nie 2700. Hej, to je sakra rozdiel. No, to je možno tak všetko, čo som chcel tomu povedať. Ak máte niekto iné skúsenosti, kľudne napíšte do komentu alebo urobte svoje video. Ja mám ale žiaľ takúto skúsenosť. Nehovorím to na základe jedného replayu alebo jedného videa. Tých bitiek som mal niekoľko, aby som to vedel lepšie spriemerovať. Naozaj to vychádza tak, že pri tých APCR-kách ste ďaleko pod Alfou. Ďaleko pod. Nikdy sa nestane podľa mňa, nech to budete hrávať akokoľvek, že budete mať Alfu priemerné poškodenie vyššie, než je vaša Alfa. To je proste blbosť. Toto by vám proste VGčko nedovolil. No, takže asi tak. Toto som mal na srdiečku, tak som vám to zdelil. Nech sa vám dobre hrá. Čaute, čaute.